Ešte 2 týždne si môžeš zasúťažiť v otvorených pretekoch na Oko Trails. Súťaž organizuje Bajkza z Oko Everywhere. Na Strave segment V3S súťažíš o hodnotné ceny, poukazy. Vyhrať môžeš aj takéto sexoše, rukavice. Takto dojdi na treť miestnym hrdinom. Ja keď som si pozrel svoje časy, tak som si povedal, že môžem si ísť na treť akorát tak bambínko na chleba. Ono už fakt podľa aktuálnej štatistiky je vidieť, že fakt sem nabehli lokálne legendy, ako keď je v bordeli akcia 1+1 zdarma, ale do tej istej. Čo samozrejme pri dobrom kamarátovi nemôže vadiť, ak teda nie je motokrosár a nevyjazdil do Nikoly drážky. Tento les bude trošku asi tmavý. Uvidíme, ak to bude vyzerať v lese na videu. Trošku je aj sucho. Minule som tu išiel za kamošom a tu bolo viacej dymu ako na Haberovom koncerte. No a tuto už je vidno také vyjazdené French liny. Bolo vidieť, že tu boli DHčkári, ktorí asi len aj rovno vedia chodiť, jak ja. Akurát, že mne to nepomôže. A tu už vchádzame do klasickej V3S. Inak preteky sa idú v 2 formátoch. Aj Ečko, aj klasika mechanika. No a nemám dých. Tu mi pokrútilo ruky jak Vianočku. No, nadhodíme. Tu je ďalšia skratka, čo sa zvykne jazdiť. Ideme fair play. Inak celkom zábavný formát, aj keď je to meranie na Strave, čo nikdy nebude dokonalé. Záleží, ako máš satelit za chrbtom. Tam môžeš pár sekúnd získať aj stratiť. Ale tak zase nejaké ambície nemám už na svoj vek. Posledné 2 také 2 metrové a nová sekcia kvôli Strave spravená. Ale to len takýchto 100 metrov. A sme v cieli. No a boha, to je čas. To sa mi Strava sama odinštaluje asi.